4:45 a my cestujeme kam, Miro? No sme Ružomberok. Dobre, čo ideme dneska? Čo ideme dneska? Túra Veľký Choč. Dobre, paráda, teším sa. Koľko máš, Miro? Miro hovorí, že pred túrou sa treba zahriať. Ja som už zahriatý, ale alkoholom. Prvý kopec máme za sebou a ideme z Valašskej Dubovej na Veľký Choč. Adam, Miro. Zdravím. Hlásime sa ďalej. Na zdravie. Na zdravie. Veď aj v Tatrách bola minulý rok, 2 roky späť. Čo? Tiež takáto a zabila tam neviem koľko turistov. Hej. Prvé občerstvenie. Pijem rum s čajom, na zdravie, vážený. Je čaj s rumou. Čaj s rumom, to poviem. Ja pijem len čaj. Máme prvú Bez takú prestávku Bez rumu. po 373 výškových metrov. Zatiaľ sklamané, nie sú žiadne ženy. Turista. Ani dva. Takýmto krásnym lesom ideme. Tu asi začnú byť prvé výhľady. Konečne vidíme slnko svietiť. Jaj, fajnové slniečko. Pozdravujem, hlupákov z roboty. A my ideme na Veľký Choč. Hodina 5 minút. Valašská Dubová. Odtiaľ sme prišli. Hodinu 10. Ja dneska s mojimi nohami. Tam je Veľký Choč. My ideme teraz zimnou trasou a naspäť ideme asi po letnej. Takže ideme na červenú. Takže začali nám takéto krásne výhľady. Vyzerá byť pekná inverzia. Trochu mi lítka, ale pohode inak. Máme za sebou 750 výškových. Ideme na to. A tu je náš kamzík. Kde je to? Konečne aspoň trošku snehu cez túto zimu. Konečne aj nejaký iný sneh ako nosí.
cestou na veľký rozsudec. Adam, na akú múdrosť si prišiel? A lepšie je ísť na túru, ako sa najebať v piatok. Nejakej vodky alebo niečo. Presne. Lepšie je športovať hlavne. Tak. Lebo že takéto výhľady. Takéto sú... Toto sa dá prirovnať k Takéto sú meditácii. Tu si to len predstavíš, že si sadneš a medituješ. Kikoty nie? Presne. Rozjímať treba rozjímať. Rozjímať. Nad svojím životom. A Aký tu je? sa zamyslím nad tým, že pozri sa, jaký si nič. Oproti tým horám, To si chodských vrchoch. Čo by si Že si hovoril len- takých Himalájach. No, no tak tam No. si bol úplne nič. tam bola taká bodka. No, Dobre, pokračujeme, nie? Pokračujeme. Reťaze mi Roberto. Miro, čo robíš na zemi? a oddychujem, Kiko. Normálne. Takže nakoniec sme sa vrátili tou istou trasou, lebo sme nevedeli, aká bude tá letná terasa, keďže toto sa došmíkalo. A Miro ide pozrieť Vidím Míra voľne. nejaký strom a povedal, že vraj ho bere domov. Tak to myslíš, že rástol vždy? Ušľahaný vetrom. Tu na kúsok od sedla sa nachádza takáto útulňa. Tu je ohnisko, kde je aj drevo pripravené. A hotel Choč. Hotel Choč. Vole.
sa tam nie prestať? Samozrejme. Tuto. Tak toto tu vyzerá. Nakúrené tu je dobre. No tu to zapáliť. Tak zhorí celé. To by si celý vzal. Tak toto tu vyzerá. Miro, zamkni to, nech to slúži Čo si kúpil, Miro? turistom na prespatie. Vítajte v mojej chate. 5 eur na noc beriem, akcia. To sa malo sa asi poprosiť. Je to tu pekný zážitok, určite prespať, Miro. Cez leto, vieš, aj tuto sa zložíš vonku. Pravda. Nemusíš byť vnútri. Tam sú asi aj myši a takéto Normálne, veci. stánky si mu položili. Jasné, turisti. Takže túru máme dneska za sebou. Čo hovoríte, majstri, ako to hodnotíte? Tak na horách je oveľa krajšie počasie ako tu. Choďte na Tu hory. stojí za prd. Túra trvala asi 4 hodiny s prestávkou 5. Čistého času 3,50. No, taká lightová túra to bola. Ja som čakal ťažšiu, ale dobre. Ale samozrejme uvidíme ráno, či to dajú nohy alebo nie. Presne, bo minulý týždeň to bolo dosť. Pôjde, Každopádne bola aj minulý boli týždeň. krásne výhľady, takže určite chodte všetci. Biro, čo to máš? Výslužku. To na čo ti je? Nerobíte ikebanu alebo také čo? Miro, vyhrešia ťa, že si to ukradol, uvidíš. Vystiem to.